Mňa veľmi mrzí, že vôbec je treba žiadať vládu, aby takúto mimoriadnu schôdzu zvolala. Ja sa čudujem, prečo premiér Heger napríklad nepríde sám iniciatívne prvý deň parlamentu a nevyžiada si slovo a povie, priatelia, tak toto je situácia, tomuto Slovensko čelí, tomuto pravdepodobne čeliť bude, takto a takto sme nachystali na prvú vlnu nejakých problémov, takto a takto sme nachystali na druhú vlnu, takýto je balík peňazí, ktorý nám ide poskytnúť Európska komisia, pretože pani Ursula von der Leyen predsa potvrdila na tlačovke, že je vytvorený balík, ktorý bude pomáhať sanovať krajinám, ako je Slovensko, náklady na utečencov a ich pomoc. Preto chceme vedieť, koľko navyše vláda z vlastného rozpočtu ide vyčleniť na zvládnutie nielen tejto vojenskej krízy, ale ešte raz hovorím, tej ťažkej, vážnej ekonomickej krízy, ktorej čelíme. Mrzí ma, že tak neurobia, preto z tohto miesta ho chcem vyzvať, aby nečakal na zvolávanie mimoriadnych schôdzí, ktoré väčšinou aj tak koalícia zmarí. Ale vyzývam premiéra Hegera, aby sám iniciatívne na začiatok schôdze marcovej, ktorá sa začne budúci týždeň, sám požiadal predsedu vlády o zaradenie bodu diskusia a informácia o tom, ako sa Slovensko ide vysporiadať s touto zložitou situáciou a vojnou na svojich východných hraniciach, a aby tam predstúpil a normálne v rozumnej diskusii sme mohli hovoriť o tom pred očami všetkých občanov, ako je vláda pripravená sanovať tieto veci. Pretože ak vláda túto zložitú situáciu, veľmi zložitú, upozorňujem, veľmi zložitú, bude manažovať rovnako, ako manažovala COVID, tak nebudeme môcť úplne pokojne spávať. Preto vláda a pán premiér, presvedčte nás, že to tentokrát dokážete urobiť lepšie, ako ste to ukázali pri COVID-e.